Predstav si okruh, ktorý nikdy neodpúšťa. Jazdcov na hrane fyziky a víkend, ktorý prepísal dejiny. Toto je MotoGP Kota 2026 a to, čo sa dialo v Texase, bolo šialenejšie, než si ktokoľvek dokázal predstaviť. Od rekordov cez brutálne pády, neisté momenty až po znovu zrodenia legend. Poďme sa ponoriť do víkendu, na ktorý budeme ešte dlho spomínať. Pre Marka Marqueza nezačal víkend najlepšie. Zažil v zákrute číslo 10 moment, ktorý vyrážal dých. Vlnenie motorky na horizonte ho poslalo k zemi tak brutálne, že celý pedok na pár sekúnd onemel. David Tardozzi neskôr potvrdil, že Mark má silno narazenú pravú pažu aj ľavú ruku. No bez zlomenín. Na konci tréningu sa objavil na trati a zajazdil pár oťukávacích kôl. V tréningu do kvalifikácií napriek bolesti a zničenej motorke ako prvý človek víkendu zajazdil čas pod 2.01. Túto hranicu v tomto tréningu pokoril už potom len Ai Ogura. V kvalifikácii zažiaril Fabio Di Giannantonio. Druhé pole position po sebe a predtým VR46 je to historický úspech, ktorý potvrdzuje, že Di Gia sa definitívne zaradil medzi top jazdcov sezóny. Prekvapil aj Joan Mir, ktorý s Hondou postúpil z Q1 a skončil v top 5. A potom prišiel sobotný šprint. Totálny chaos. Jorge Martin vyhral po agresívnom útoku na Baňaju v poslednom kole, ale jeho radosť netrvala dlho. Pri oslave jazdou pozadnou stratil kontrolu nad motorkou a rozbil ju. Pedro Acosta prišiel o pódium pre 8-sekundový trest za tlak v pneumatikách. A Marc Marquez kolidoval s Di Giom. Obaja spadli a Marc dostal za tento incident long lap penalty v hlavnom preteku. Energia, chaos, adrenalín a to najlepšie ešte len malo prísť. Nedeľa patrila jedinému mužovi, Markovi Bezechimu. Bezechy predviedol výkon, ktorý sa zapíše do knihy rekordov. Stal sa len tretím jazdcom v histórii MotoGP, ktorý vyhral 5 veľkých cien po sebe. A okrem toho zlomil aj rekord Jorgeho Lorenza, už 121 pôl v rade je lídrom pretekov. Pritom do pretekov vstupoval s trestom minus 2 miest na štarte a aj napriek tomu dominoval. Toto bola jazda majstra. Za ním bojoval Jorge Martin, ktorý po sobotnom víťazstve v šprinte opäť ukázal silu. Celé preteky ukazoval skvelú formu, no nakoniec musel prijať druhé miesto. Z jazdou však bol spokojný. V šampionáte strácal len 4 body. Tretí skončil Pedro Acosta. Po strašnom sklamaní zo soboty si tentokrát po skvelom štarte vybojoval pódium. Acosta opäť ukázal, že je budúcnosťou MotoGP. A teraz Marc Marquez. Piatkový pád, zranenie, sobotná kolízia, longlap penalizácia a aj tak skončil v top 5. Predvedol agresívnu stíhacú jazdu, bil sa s Bastianinim a Baňajom a dokázal, že jeho meno stále zbudzuje rešpekt. Jazdil zranený a predsa bol rýchly. Enea Bastianini si začína rozumieť s KTM-kou. Tretie miesto v šprinte, 6. v pretekoch a tvrdé súboje s Marquezom. Pecco Bagnaia zažil slabší víkend. V nedeľu mu chýbalo tempo, ktoré sme zvyknutí vidieť. Honda však ožíva. Juan Mir predviedol famózne tempo. Hoci v šprinte spadol z fantastickej 4. pozície pri súboji s Martinom, Marini mal solidný štart a skončil 6. v šprinte. U Alexa Marqueza je vidieť, že znovu GP26 stále bojuje a hľadajú si k sebe cestu. Potom Toprak. Historický moment pre tohto jazdca. Yamaha síce stráca na rovinkách 10 km za hodinu, no napriek tomu Toprak dokázal vyjazdiť svoj prvý bod v MotoGP. Quartararo sa však stále trápi. 11. miesto v šprinte, 17. v pretekoch a fámy o jeho prestúpe do Hondy sú čoraz hlasnejšie. Ai Ogura bol jedným z najrýchlejších jazdcov víkendu, no technický problém ho zastavil. Zarco spadol a Viñales musel odstúpiť už po prvom voľnom tréningu pre uvoľnenú skrutku v ramene. Jeho budúcnosť MotoGP visí na vlásku. KTM by ho chcela do tovarného tímu, ale jeho podpis zmluvy závisí od jeho zdravotného stavu. Nechce podpísať zmluvu, keď nebude 100% fit. A o Morbidelim sa začína šepkať, že po skončení sezóny MotoGP by mal budúci rok jazdiť vo VSBK. Tento víkend v Austine ukázal všetko, čo milujeme na MotoGP. Bezechy je v životnej forme, Marc Marquez je nezničiteľný a KTM vďaka Acostovi a Bastianinovi je bližšie k predným priečkam než kedykoľvek predtým. Ak takto bude pokračovať zvyšok sezóny, čaká nás jeden z najnapínavejších ročníkov v histórii MotoGP. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si video dopozeral až sem. Poprosím ťa o odber, o like, zanechaj komentár. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa po ďalšej veľkej cene. Ahojte.